senátor, ale keby náhodou... Je to môj dedo, pozrite na ňoho. No je môj deda proste, normálne je klasický môj deda, jo? Ako keby náhodou niekto nevedel, boys. No kapa. No kapa intended. Mujong, to je taký zmrdek. Taký To je čo za zmrdek. borce? Asi veľmi rád adoptovávam deda. Každopádne môžete tam poriadne naspamovať tie hypo, hypy všade, kde to len pôjde, pretože tam jednoznačne treba už hypomaniaka poriadne povzbudiť, pretože už ich čakajú, ako som už hovoril, asi dneska 18. krát 3 zápasy za sebou, ktoré musia vyhrať, ale už to nebude ani zďaleka tak jednoduché, ako to mali doteraz. Ešte toto jedno kolo by mohlo byť, povedzme, jednoznačnejšie pre Hypomaniacs, ale hneď potom už bude proste to jedno ťažšie a potom to posledné by malo byť proste asi tá najhoršia BO jednotka, čo by ich tam mala čakať. Ale minimálne sa nám aspoň tie suby, si myslím, že už za chvíľku možno hodia aj na 205 s tým birkovníkovým resabom, neviem úplne isto, čo tam bude alebo nebude, ale ďakujem vám ešte raz za tú podporu, boys. Green masku, tvoje zmýšľanie. Nebudem sa k tomu vyjadrovať, už tam začína hra, prosím pekne. Hoďte mu tam nejaký tučný Virt Champ, ty vole, prosím pekne, keby tu bol. Keby sme tu mali Virt Champ, tak mu tam hoďte nejaký Virt Champ. Každopádne, už ideme na to lobby, prosím pekne. Ja tam ešte, samozrejme, nemám ani to lobby, ja neviem ani, jak sa volajú, co ty, jak sa volá ten tým, čo tam dostal, jak sa volá ten... Ale to není názov týmu. Ja idem rýchlo zistiť, ak sa volá ten názov týmu. Ježišmarja, ešte som to tam nedal, to počkať. A mi to možno niekto do chatu napíše, ak sa volajú. Ne, Sharks boli tí predtým. Sharks boli tí A tak nechám. predtým, ale tak to ja Grimaskovi neverím už. Po tej minulej správe ja mu neverím. No to není ani refreshnuté. Jo, Alinuse. Alinuse, toto sú dobrý, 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 dobrý. Není to Alliance, to je iný. Není. Nie. Veď predsa The Radiant, presne tak, boys. Dobrý, poďme ale na to a z toho vypnem všetky možné hovná okolo toho. Každopádne vás tu ešte raz všetkých vítam. Práve teraz začíname s ďalšou BO jednotkou týmu Hypomaniacs proti týmu Alinusa, teda nazveme ich proste Alinusa, prosím pekne, pretože môžem, takže sa budú volať Alinusa. Jako, je dosť možné, že sa im to páčiť nebude, ale ne give a fuck. Pozdáme jedničku, bety máte zapnuté a dúfam, že tie samotné bety a ten pick nebude trvať sám o sebe dlhšie ako tá samotná hra. Uvidíme, či im to teoreticky pôjde. Vytaste tam nejaké tie poriadne hypohypy poriadne. A už tam ešte prišiel aj ďalší. Ďalší zabík, zabík, zabík. Tonda vám to zatiaľ zatancuje a ja môžem povedať, že hypos majú mufovho Spirit Breakera. Samgrems už je takisto odplebený z Ariane, ďakujem moc za toho giftnutého sabíka Samgremsovi. No ale poďme do toho draftu samotného, pretože pozrite na to. Oracle tam bude hneď ako counterpick na do Spirit Breakera samotného. Vidíme, či tam ešte k tomu budú chcieť zobrať. Tá vyspa bola zabanovaná hneď na začiatku, takže iný nejaký ten healovací rdina tam pravdepodobne nebude. Som zvedavý, či hypos budú chcieť zase zobrať k tomu napríklad ten pick, čo nám tu už ukazovali s tým Spirit Breakerom vo forme toho Legiona, vo forme toho Sunstrikeu hneď do toho ako follow-upu. Alebo tam príde napríklad nejaký ten Sehnyho klasický červený ohnivý vták. Ohnivá. Presne tak. Ohnivá. Kolik si říkal sabú na copánky? 500. Kdyby je 500 sabov, tak som vám proste slúbil, že si dám urobiť copánky, ale tia, z 205 sabov, boys, myslím, že je ešte veľmi dlhá cesta. Ja si myslím, že by som vyzeral celku sexy, samozrejme. Môžeš zavrieť, prosím ťa, ten balkón celý úplne.
Brewmaster tam nakonec bude, to je hrdina, ktorého som nevidel už nejaký ten čas, ale tak samozrejme, že tento tým už by mal, ako som hovoril, byť aspoň nejaký ten, povedzme, worthy opponent pre Hippos. Uvidíme, čo sa tam teraz chcú zobrať na ten druhý pick. Nakoniec to bude ten Saberlightov Mars. To je takisto proste hrdina, ktorý nielen môže setupovať tie gengy, nielen je to veľmi silné s tým Spirit Breakerom, samozrejme, proste na začiatku, pretože obidva majú veľmi veľký HP pool a není úplne jednoduché ani potom zabiť ten Spirit Breaker s Marsom, tam budú fungovať ako úplne krásne, ako dva engage a odvaja engage hrdinovia, ktorí to budú celé začínať od Hippos. No a teraz akurát čakáme, čo tam príde, samozrejme ako ďalší pick pre nich. Ten Ember Spirit Beast je zabanovaný hneď tej prvej banovacej fázy od Alinusa, alebo jak mám nazvať, ja ich budem bovať Team Radiant proste, pretože to majú úplne retardovaný názov a ja za to bohužiaľ nemôžem, ale je to tak. More flank zabanovaný, OK. Na X Jagger to sú úplne také asi najklasickejšie second phase bany, že sme tam proste viac menej videli. A uvidíme, či tam ešte budú chcieť ale sa zabanovať buď nejakého toho Vokra, ktorý by tam mohol odsa príma pristáť, samozrejme. Majú už tam už dva setupy do toho Sunstrikeu, ak by sa mu to chcelo hrať. A už prišla aj Gabča, prosím pekne, už to tu máme úplne kompletné, prosím pekne. Hero teraz chillovala spálni, už ale tu prišla za nami, nás tu pekne pozrieť. Okej, dokonca budú asi to, no, dokonca asi. Ja už sa tu zdravia v čete. Čete, pozdravte Gabču. Pozdravte Gabču, ona vám síce zakývala iba, ona si to potom pozrie. Očividne ide na záchod, takže to neviem, či už sa te zdraví teraz, ale... Každopádne už sa nám tie saby, by the way, hodili na 205. Takže už, boys, už nám chýba iba neuveriteľných. Neuveriteľných. 295 sabov, aby som si dal urobiť copánky. To stíhame, ne? To stíhame ešte v dnešnom káste alebo zajtrajšom. Nie som si úplne istý. Každopádne iná je luté, ako nám píše Fenstík. Bohužiaľ. Vypadli asi v tom top 64 kole, ale vyzeralo to pre nich celku zaujímavé. Tak neviem úplne, či nás tam... Dej tomu mesiac? Lul. Za mesiac bude 500 sabov, boys, tak tie copánky si musím dať aj na prdel, ako minimálne. Dark Willow, tu som nevidel celku veľký minulý, že ona v tom poslednom peči dostala boostnutý minimálny cooldown na ten Bramble Maze. Takže to samo o sebe popravde, ako by ju mohlo boostnúť a zase ako vyšvihnúť minimálne do tých hier, kde sa predtým ako neoznačovala. Nakoniec tam ale od Hippos príde Senior Disruptor, ktorý tiež ako není úplne zás taký úplne bežný pick, pretože predsa len, že som veľakrát hovoril, že ten Disruptor, keď je forcenutý do tej defenzívnej pozície, tak proste nemá s tým úplne väčšinou čo spraviť s tou hrou, ale zase spolu so Spirit Breakerom a Marsom to práve vyzerá, že Hippomaniacs budú chcieť tú agresívnu dotu a ten Disruptor by tam potom mohol tým pádom získavať ešte ďalšie a ďalšie killy pomocou toho Glimpsu. Takisto ten Silence netreba úplne podceňovať, pretože jednak do tej arény na ten Mass Fight je to jednoznačne mega pekné bombo combo, ktoré sa im podariť môže. A nie je tak ťažké ho tam samozrejme hodiť, ale hlavne proste ten Silence za toho Brewmastera bude mega dôležitý, ak sa im ho podarí niekedy zabiť napríklad pred tým Brewsplitom, tak to väčšinou znamená proste vyhraný teamfight, ale uvidíme, ako pôjdu tie linky samotné. Radianti tam teraz ešte majú, rozumiem, už čerpajú z toho reserve time, už tam iba 37 sekúnd času na to, aby tam pikli toho ďalšieho hrdinu, bude to musieť byť nejaký ten mid alebo carry, uvidíme, čo si nechajú na ten last pick a čo ne. Zerejné, ešte 3 BO jednotky musia vyhrať na to, aby sa dostali do toho zajtrajšieho štvrťfinále a ďalej, kde už sa hrajú BO 3. That's it. Lycan, okej. To je hrdina, ktorého som tam už nejakú tú dobu nevidel, minimálne dneska sme ho tam nevideli vôbec, ale vyzerá to, že tým pádom budú chcieť Team Radiant tam vyhodiť nejaký ten, ako povedzme nie, že pushpick priamo. Aha, proti tomu si tam Hippos úplne instantne berú Slarka. Nie som si úplne istý, či toho Slarka zase bude hrať Supreme alebo Carry, ešte sme ani jedného z nich nevideli proste toho hrdinu hrať aspoň v nejakých tých profi mečoch, ale je dosť možné, že to bude Carryho Slark. No a Supreme bude hrať niečo nám ide, ale samozrejme, že to môže hrať Supreme a zase niečo nám ide, bude môcť hrať kľudne aj
Kľudne aj Kari, takže uvidíme, ako to zase vyťahnú. Teoreticky by tam mohli zase hrať kľudne nejakú tú dúzu na mid a Supreme by mohol hrať toho Slarka. Takže uvidíme, že to tam príde. Ten Slark je jeden z fakt ako obľúbených keričiek tej poslednej dobe celkovo proti Lykanovi. Je to jeden z veľmi dobrých carry, pretože ten je jedno úplne, aký má movement speed, že ho bude chcieť utekať ako chce rýchlo, ale z toho pouncu bohužiaľ neujde. No a na to, že tam pikli toho Lykana, tak mi úplne ako nepríde, že tam majú setup na nejaký rýchly push alebo na niečo podobné, takže neviem úplne, čo tam s tým Lykanom majú presne vymyslené. Team Radiant, ale Hippos si samozrejme nebudú môcť zobrať ani tú Templárku na ten last pick, ale tá Templárka neviem, či bude úplne pikovaná týmami. A keď dostala celku veľký nerf tým, že ako nemá ten bonusový damage z Refractionu na Denaje samotné, tak to ju ako celku stojí celý ten early game, ktorý mala ona úplne brutálny a hlavne preto sa proste pikovala, pretože fakt ako každú tú linku pomaly stompla a musel si to vždycky viac menej counterpikovať. Když jsem to zjistil, že nemám saba, tak jsem vzal kolo rychle do banky. Jsem dát 200, abych mohl hodit saba. Sam Grams. Ale ty jsi dostal od Zariena saba, takže celá tvoja cesta byla zbytočná. Smiley face. No to rozmýšľajú Hypomaniacs, očividne, že čo by tam ako mali zabanovať, tam príde určite proste nejaký midlaner. Otázka je ale, aký midlaner by im tam vadil najviac. Ja mám Storm teoreticky open, ale to neviem, ako či by im úplne extrémne vadilo. Nakoniec zabanoval aj Vipera, aby tam neprišiel úplne nejaký mega cancer. Ja by som možno zabanoval Leshraka na ich mieste, keď už tam majú toho Lykana, aby tam možno tak rýchlo nemohli pušovať, aby tam nemohli mať nejaký ďalší follow-up teoreticky do toho rútu. Nielen od tej Darkwillov, ale takisto od toho Oracla a nakoniec tam bude proste Kario Huskar. Slarka si zahra Supreme, Huskar bude teda hraný na mide a zabanovali toho Vipera viac menej, aby nemohli counterpiknúť toho Huskara takto jednoznačne. No a tam príde ale nakoniec Lina, čo není vôbec zlý matchup proti tomu Huskarovi na vide popravde. Tam ako uvidíme, či sa to podarí jednému alebo druhému týmu nejak tak ako povedzme celé snečnúť na svoju stranu. Pekný setík aj od toho Lykana, musíme uznať, no ale cosplay contest. Ešte aj nemajú všetci piknuté a jednoznačne to dávam tomu z toho Sehnio Disruptorovi, pretože ten je fakt ako fancy as fuck, tyve. Ten to má ako fakt vychytané, úplne brutálne, ten jeho setík. Chcel nám to tam tu, nám to všetkým ukázať a preto to samozrejme kľúci pikli. Každopádne, poriadne sa všetci usaďte. Dúfam, že máte ready nejaké tie refreshments, nejaké tie pitia, chipsy, popcorny, čo len potrebujete na to, aby ste mohli zase zafandiť Hippos tejto ďalšej BO jednotke. Pomeň na to. Nebudu to mať zase tak úplne jednoduché, nebudu to mať vôbec jednoduché, takže uvidíme, ako to celé pôjde. Saber bude na svojom Marzovi, move. A začína byť úplne signature na tom Spirit Breakerovi a celkovo ten Spirit Breaker je možno asi najpikovanejší support, tve, aj na Epicentri samotnom bol to jeden z najpikovanejších hrdinov. Nie je tam síce Dark Sears, ktorým sa to veľmi často kombinovalo a ten sa objavuje samozrejme veľmi často v tých banoch, no ale tu s tým Marzom to tiež nebude vôbec, ale vôbec slabé. Tak. Brewmaster na jednej strane nám tu svieti pekne u Lukia, no ale tu už máme toho dinosaura, ktorého máme radi. Sehny ako moc ani nevidí cez tú jeho masku, ale on nepotrebuje samozrejme vidieť, on už má trošku ako iné skilly vytrénované a myslím, že Honza s celým tímom Hypomaniacs sú pripravení na to, aby mohli v tejto ďalšej hre poriadne potrápiť ďalší tým. Uvidíme, ako dlho im bude teoreticky trvať vyhrať túto hru, ale nebudeme úplne samozrejme podceňovať ten enemy tým, pretože pripomínam, že 100 BO jednotky, pripomínam, že čím ďalej tá open kvalda ide, tým silnejšie tie týmy budú. No a budeme dúfať, že Hippos
dneska kľudne reknú 3 hry za sebou, boli by sme samozrejme úplne najradšej, keby sa dostali do tej zajtrajšej fáze, ale nebude to vôbec, ale vôbec jednoduché. Pozrite sa ale na ten sneaky smoke, ktorý tam hypomaniaci vymysleli, chceli tam dole možno získať nejaký sneaky first blood. Tam ale je osamotený akurát ten Likan, ktorý si tam bije na bubny pod vežou. Saber už ho tam odalil minimálne tým smokom, môžu si ho tam počkať na tom high grounde, on sa tam teraz ešte ku ním rozbehne, uvidíme, či sa im ho podarí, zatiaľ tam není ten strom, ku ktorému ho pripolie, šišmaria, Saberlightovi nevyšiel úplne, ten jeho pokus s tou spírou, on tam nemal úplne najideálnejší ten jeho strom. Nejaký strom proste, ktorý ho mohol pripnúť hneď a nechcelo samozrejme proste hodiť ešte na ten low ground, aby to mali ďaleko, pretože predsa len tam boli len traja a ten first blood nie je úplne tak jednoducho získať, takže ten pokus nakoniec síce nevyšiel, ale aj tak spodné dve runy by mali úplne jednoducho ísť pre tým Hypomaniacs. No a vrchný, tie vrchné dve, ty si samozrejme zobere túto Mireska a Brewmaster pre tým Radiant teda. Týmy nám teraz začínajú úplne viac menej even, ale tam teraz tá jedna obzvarda, tá je tam celku zaujímavo teraz hodená, tá je proste, tá teraz minimálne uvidí celý ten movement toho sehnyho Disruptora. Tam dokonca príde tá Dark Willow si rovno s ním vymeniť nejaké tie názory, kto bude teda ten viac valuable support, no a ten Bramble Mace na tom leveli 1, ten dáva fakt celku veľké pecky, Supreme, ten si tu robí pekne slalom na začiatok, aby si natrénoval ako sa vyhýbať. Samozrejme tým Bramblom samotným. Tam na tom level 1 už je teraz iba 20 sekundový cooldown. Predtým bolo myslím, že o 5 sekúnd alebo koľko, alebo o 6 sekúnd viac. Ak sa nemýlim, takže, alebo možno aj o viac, ak to na mne príde. Takže tam ako fakt bude mať tá Dark Willow oveľa väčšie value ako mala doteraz. Dole teraz pekný double root akurát, ktorý tam prišiel, no ale tam move spolu so Sabrom si myslím, že budú otravovať toho Oracla úplne neskutočne. Ale ten hlavný matchup podľa mňa, ktorý by mohol rozhodnúť kód tejto hry, bude práve tá Lina proti Kario Huskarovi, ktorý tam potrebuje čo najrychlejšie dostávať aspoň nejaký ten Bracer 2, aby mal nejaké tie staty, nejaký ten základný malý magic resistance, aby tam mohol prežívať, no ale stále ten nuky od tej Liny, tie budú boleť úplne neskutočne. K first bloodu, tam sa nám ešte neschyluje ani náhodou zatiaľ, ani na jednej, ani na druhej strane, aj keď Sehny je tu celku vyharasovaný, no ale samozrejme má minimálne ešte nejaké to mango a pozrieme sa na tie HPčka, tej Dark Willow, tá, tej tam není úplne všetko jedno určite. Zatiaľ na tom ide, vyzerá Kari celku ako rekti tú Linu. Tá síce tam kontrolovala pomocou tých stunov, ale zatiaľ má iba dva lázy, tie dva denáje, kdežto Kari, ten už má 7 ku 3, ten zatiaľ začína úplne ideálne, ako to len môže prísť. Rozbladu, ale stále ešte máme nejak tak ďaleko, aj keď na mide som teraz videl veľmi low tú Linu samotnú, tam Kari ale nemá ešte proste tú Burning Spear, on tam potrebuje ten Inner Fire na to, aby tam nielen lazitoval Illy, ale aby tam proste hodil úplne easy disarm, aby tá Lina samotná nemohla na tom mide lazitovať, takže to je ako veľmi pekný value point a Kari už teraz iba čaká, podľa mňa, kým mu príde ten level 4, aby je tam mohol spamovať tú jednu Burning Spearu za druhou. Raz ale sa pozrite na Mufa, ten už sa rozhodol, že by možno prišiel pozrieť pani Linu. Vredecky by to mohol byť tým pádom pokus o first blood, ale nakoniec sa Muf rozhodol úplne v pohode. Jo, ide preč. Na vrchu je to teraz napušované miesto s double wave-kou, takže tam by mohol ten Brewmaster vždycky nielen vypleskať, ako teraz sa príjma, ale hlavne s tým levelom 3 už by tam mohli možno skúsiť napríklad zabiť aj toho Sehnyho. Tam ale sa príjma samozrejme ten by chcel momentálne zatiaľ iba farmy, tam nič úplne veľké nepotrebuje a zatiaľ to vyzerá, že Hippos vyhrávajú na creepy. Na všetkých troch linkách, na všetkých troch kóroch farmia efektívnejšie zatiaľ, takže ani nepotrebujú tam úplne možno forsovať nejaké engagementy a riskovať úplne nejakú sneaky smrť. Saber dole, ale teraz by to už mohlo prísť, je tam dvojkový God's Rebuke, je tam už aj stúník od Mufano, ale to klukom úplne najideálnejšie nevyšlo, Suicide Boy to ešte stále prežíva, Saber sa snaží divovať pod tú väžu a to pravdepodobne bude stáť život a jeden hit do tej väže nakoniec s tou stickou ho ešte zachráni, tam ten Likan by mohol síce utekať, ale move tento tu využil krásne, first blood pôjde pre nás Čechov, alebo teda Slovákov ako v mojom prípade, ale minimálne ja stále rátam, že sme tak ako nejak tak ako spojení, prosím pekne.
First Bottom je teda pre Hippomaniacs. Era Saber dostane zase ďalšie rúty. Tam je ale problém, že kým proste ten Oracle sám nemá ešte levely a dokonca ešte nemá ani ten Purifying Flame, tak oni tam proste dole nemajú absolútne nejaký nuke damage, aby to tam mohli nejak zabíjať. Ten Lycan, ten tam proste akurát chce farmiť a žiadny veľký kill potenciál tam viac menej neponúka. Kari ale nám ide už začína celku dostávať dosť od tej liny, tam ale už má minimálne tú trojkovú pasívku, tam už je proste aspoň 20 regen, ktoré tam on má furt na týchto HPčkách, 2 bracery má dokončené, dokonca 3 bracery dokončené, Kari to tu ide hrať na tučňáka očividne a myslím, že by sa mu to malo jednoznačne vyplatiť. Saber teraz ale už doportil dole, Bob samozrejme low, tak potreboval tam trošičku dohealovať, takže si tam dobehol, naportil naspäť. Netrafil teraz ale jednu spíru, no ale už mu to musíme klukovi odpustiť. Za sekundu sa bude spanovať ešte teda Bounty Runa Seniu. Chcel i sneaky zobrať, ale tam bohužiaľ ten Brewmaster s tou Mireskou mu to tam nedovolia. Move bere ale spodné dve a vyzerá, že bude chceť teraz chargeovať na mej. Tam tá lina, tá nemá momentálne APčka, má iba polovičku APčka. Kari ten si ju teraz pôjde podľa mňa vysvačiť s Mufom. Tam je to hotovo, 20 vymalováno. Move zase zabezpečil ďalší, nielen rotation, ale hlavne druhý kill pre tým Hippomaniacs. Na vrchu sa hneď teraz problémov, ktoré vždycky by mohli aj Radianti získať nejaký ten prvý kill pre seba. Už to tam skúsi Yukio vypleskať, ale sa hneď je dostatočne tenký a rýchly, aby toto ešte celé prežil. Tam musí teraz momentálne tá Miraska skúsiť odísť, ale veľmi pekný pounce od Supreme, aby mal zabezpečiť easy kill na tú samotnú Dark Willow. Sa hneď si ešte skúšene teraz počkal a ten Lazit veľmi pekne to tam sníkol, 3 killy pre nich a zatiaľ ten early game ide jednoznačne. Pre českú skvadru nám ide ďalší pokus od Mufa, tam už je dokonca aj účko od Úskara. Tam si myslím, že ani tie dva porty by im úplne nemali až tak pomôcť. Veľmi pekný inner fire tam síce prišiel, ale tá lina tá by mala umrieť teraz momentálne. Aspoň na tie staky nakoniec tam stihli zabiť obi dvoch, aj Mufa, aj Úskara. Ale padla tam minimálne aspoň tá lina, pretože tá z toho prvého levelu, z toho prvého killu dostala ten level 6 a mohla s ním doraziť chudáka Kariho, ktorý síce má 3 bracery postavené, ale ani tie 3 bracery mu momentálne zas tak nepomohli. Keď sa ale pozrite na ten CS chart, tak napriek tým pár kilom, teda tým dvom, čo je pár, sa aj tak držia proste Hippomaniacs jednoznačne v advantage. Supreme teraz ostane úplne osamotený na vrchu, nemôže pouncovať preč a bude ho to pravdepodobne stať život. Nakoniec sa to podarilo veľmi pekne, dá si tam pozor, ešte ho skúsi zabiť tam Mireska, ale zas to zachránil Move zas a znova musel zachrániť to svoje carry. Veľmi pekný save teraz, už tam chýbal iba jeden jediný hit, ale Supreme to nakoniec celé prežíva, počká si možno na nejakú tú salvičku a tu vzadu Move spolu so Sehnym, nielenže zabijú toho Brewmastera, ale môžu sa teoreticky kľudne otočiť aj do tej Dark Willow, tá tam síce vyhodí nejakú tú Curse Crown, nejakú tú ďalšiu Bramble Maze, no ale Sehny ten ju môže vrátiť naspäť, oni ale vedia, už tam prišiel call minimálne, že tam tá lina prichádza na vrch na Gengora, má ďalšiu lagúnu ready, možno by chcela potrestať práve Supreme, ale ten už sa healuje tou svojou salvou. Dole si Saberlight vysoloval pána Lycana teda momentálne. Ten ako dole síce je jediný, ktorý ako za tých Radiantov fakt ako farmí mega efektívne, ale aj tak mu to zatiaľ stačiť nebude. Move teraz už skáče na vrch, aby zdržal minimálne tú Dark Willow. Supreme má síce iba polku HPček, ale zatiaľ to aj tak bude bohate stačiť. Sehny dostane ešte Curse Crown, ten barom za chvíľu nejaký ten stuník, ale stihol pekne odglimpsovať preč toho Brewmastera, aby ho nemohol zabiť. No, pan Oracle tu ešte dohýloval Sehnyho, ten mu za to určite bude vďačný. Skúsi sa tu ešte schovať do nejakého toho lesa a zatiaľ to možno bude znamenať jeho prežitie. Move mu zase ešte bude chcieť ísť pomôcť, zas a znova Move the God. Zachraňuje jeden target za druhým. Tam nemal ten Brewmaster dostatok času na to, aby tam mohol klepnúť a do toho ešte zapnúť ten Drunken Brawler Supreme, ale už má účko, už bude chceť pleskať tváre s tým svojim Slarkom, chcel by nejaký ten Perma Agi za ten kill, ale teraz tam príde zas a znova Move, zastunuje to tam, ale všetky tie targety ušli teraz momentálne na jeden hit, to je celku sad story, teraz pre Hippomaniacov fakt veľmi málo chýbalo, no a medzi tým, tam chudák nám ide Lina vysolovala viac menej toho Úskara, takže tam je proste vidieť, že ten matchup je jednoznačne na strane Liny, pretože on keď má málo HPček a má síce veľký regen, tak tam stále môže prísť práve tá laguna, ktorá proste ho na tých low HPčkách dorazí a je úplne jedno, aký veľký regen
Tam má nám pán Huskar, ale Move ten ide znova do toho, príde tam dokonca ešte aj Saber do party a teraz už chcú tú linu fakt vypleskať. Naporčil tam ale aj ten Brewmaster, ten má síce Brewsplit ready, pomocou ktorého by mohli získať nielen kill na Kariho, ale ten tam není tá laguna, ktorá by ho mala doraziť. Kari to ešte stále podľa mňa môže regeniť úplne v pohode naspäť. Ten Brewmaster mu nedáva absolútne damage cez tie low HPčka, tam je 40 regen, do toho už bude dostávaná viac menej aj tá armleta. No a aspoň ten kill na Mufovi tam skúsil ešte Yukio zobrať pomocou toho Drunken Brawleru, potrebuje ešte urobiť jednu facku, ale tam už ide Kari naspäť do toho fajtu. Inner Fire-om bere minimálne Suicide Boya a myslím si, že aj Yukio by mal následovať ešte vrátenie, aby tam úplne poistili ten jeho kill, ale už je tam znova Lina, tá má Ready Lagoonu, ale nakoniec ju ani nevyhodí, pretože tam bol nádherný Spear of Mars, ktorý získal Karimu čas, aby odtiaľ stihol odísť preč. 10-4 teraz momentálne, 10 sekúnd pred desiatkovými bounty runami, tam bolo moc desiatok v jednej vete. Každopádne XPčka niečo okolo 2500 momentálne, aj tak pre Hippomaniacs. Vrchnú runu zobere jednu minimálne Sehny, spodné dve si zobere Saber. Hasty sú tu normálne ešte pripravené a vyzerá, že Saber si to rovno zobere a pôjde sa pozrieť možno dole na toho Likana, ktorý už tam teraz mal síce chvíľku chill time, má už dominátorku dostávanú, ale ako uvidíme, čo sa mu s tým podarí. Jak tak pušnú teraz mu tu už ale Oracle purgeol ten Haste, takže už si ho zas tak moc neužije. Alina, tá by chcela first item samozrejme urobiť práve ten Eul, ale tam ešte ako bude treba nejaký ten čas, kým ho dostáva. Dole medzi tým znova zabitý Oracle. Zas a znova tam pribehol Move, nemusel ani používať to samotné účko a uvidíme, kde budú teraz viesť jeho kroky. Myslím si, že to bude práve na ten middle, na tú linu. Už má aj to účko, takže tam s Ready Bulldozom teraz pôjde tú linu zničiť. Dva jumpy naraz a chudák Lina, tá sa ani neprebrala z toho celého jumpu. Dole si dokonca Saber ešte zabil aj tú samotnú Miresku, alebo teda Dark Willow, ak chcete. A to už vyzerá, že Hippomanieci zase začínajú dosť ovládať chod celého toho early mid gameu. Tam ide ešte ďalší engage move, proste nezastavuje túto hru absolútne vôbec. Kari na tých low HPčka ešte tam ide, má síce tú armletu ready, ale pekný stuník tam teraz prišiel od toho Mad Golema z dominátorky ovládnutého. Teraz ale už nemá čím zrušiť ten samotný stun. Veľmi pekný stun tam prišiel od toho Mad Golema, inak by tam už samozrejme bola popnutá možno tá armleta znova. A ako poznáme Kariho, tak ten ako jednoznačne ten armlet toggle vie používať veľmi, veľmi efektívne, takže tam si to teraz Giorno Giovanna ustrážil celé, Saber naportil na mid, aby tam možno ubránil aspoň tú midovú väžu, tam Glyph už prísť nemôže, ale už tam prichádza aj Move. Hippo si tam chcú očividne tú midovú väžu udržať a to by sa im aspoň momentálne malo ešte dariť. Tam tí vlci síce tomu ešte nejaký ten damage dali, ale stále tá väža ostala so 125 HPčkami. Sehny tu bol teraz ale na výlete, vyhodil tam dvom účko, síce veľmi pekne, získal si dostatok času na to, aby Hippomanieci možno mohli skúsiť nejaký ten ďalší engage move. Počká, kým skončí tá kurskravna a bude si chcieť vybrať podľa mňa nejaký ideálny target, za sekundu už tam bude charge, Mireska padá, Move beží ďalej a je to práve Lina, tá ho síce zastunovala, ale cez ten štvorkový bulldoze, cez ten 70% status resistance, tam niečo by spravili. Brewsplit popnutý, síce pekne pre divákov, aby sa vyhol tomu vráteniu a do tej spíry, ktorú už tam hádzal Saber, ale ako defenzívne hodený Primal Split nikdy neznačí nič dobré. Tam proste fakt ako veľmi, veľmi často to znamená úplne nevyužitý potenciál a tým pádom tam nebudú mať proste Radianti teraz to účko, ktoré budú potrebovať možno na defense tej midovej väže. Akcia nám tu očividne asi zastavovať úplne nebude. Saber, ten už má dokonca level 10. Ten už má Spearu aj God's Rebuke namaxovaný, dokonca aj tých 20 movement speed navyše. Takže tam si myslím, že Hippos teraz len zapnú na tie plné obrátky. Na mide sa posnažia teraz zabiť Kariho, ten tam skáče agresívne spolu s Mufom, takisto aj to Sabrom. Nikto není chytený síce v tej aréne, ale nakoniec sa tam skúsil vyhodiť naspäť aspoň Muf. Cez ten bulldoze to ešte chvíľku prežil, ale nakoniec dostal Terrorize. Zadu umreli dva targety od Radiantov a Muf sa ešte môže otočiť naspäť do tej Dark Willow. Kari bere triple kill a ja už ani neviem, ako vám to mám rýchlejšie toto celé hovoriť, pretože tu padajú fakt Radianti ako hrušky zo stromu. Tu fakt ako to nejde ani inak lepšie momentálne popísať. Tam fakt ako 20 kg ku 5 zas a znova sme tu mali veľmi dlhú čakačku na to,
aby tu Hippo zobral jeden svojich signature draftov a išli to zničit. Likánek dostane ještě glimpse, no a to bude další kill. Ten Vision, který tam vždycky prostě může mu vcest ten charge celý čas dávať a sehne mu, aby to tam mohol vrátiť naspäť. Im proste fakt ako funguje úplne krásne ako, ako setup na ďalší a ďalší a ďalší kill. A očividne ale zastavovať nebudú. Kari si tam so Sabrom pôjdu ešte pozrieť Roshanovi teraz. Saber mu to tam pekne chvíľku utankuje. Kari to tam zničí rýchlosťou svetla. Rýchlejšie ako napíšete Roshan do chatu. Bere si k tomu ešte aj Aegis. Už bude mať viac menej aj tu Halberdu každú chvíľku dokončenú. Na nejaký ten ďalší Stasus Resistance move. Tu išiel síce agresívne. Ešte tam mal tú vardu, aby som tú linu videl. Ale nechcel si dovoliť úplne zas tak ďaleko bežať predsa len. Teraz ale, pozrite sa, chudáčku Dark Willow, tá síce ešte bude schovaná, ale aj tak tam, ako nie je úplne nádej na to prežitie celkové, 11 gold lead momentálne, XPčka, niečo okolo 10 000, ktoré tam momentálne hypomenieci majú ako výhodu, tam je 315 ľudí na streame, what the fucking shit, zrazu tu, sa tu objavilo úplne miliarda ľudí, ale ja vás všetkých vítam, som rád, že ste prišli na hypomeniekom poriadne zafandiť. A dúfam, že to takto bude pokračovať ďalej. Ešte vám pripomínam, že hypomenieci mimo tejto jednej hry ešte potom budú musieť vyhrať ďalšie dve hry, aby sa dostali do toho zajtrajšieho štvrťfinále celej Open Quali. Vyzerá to, že už hypomenieci s tým Aegisom budú chcieť rovno v tej 15. minúte rovno ísť na ten high ground tam. Síce to tam teraz prežije tá samotná Dark Willow, dá tam pekné účko na dva targety, ktorým si získá aspoň nejaký ten čas, ale tam bude move aj tak divovať pod fontánu. Nie pod fontánu, ale pod tú tier 3, čo momentálne ako je celku podobné. Tá Dark Willow ale to ešte celé prežila, pretože dostala samozrejme tú false promise od toho orakla, ktorý to stihol vyhodiť tesne pred smrťou, potom sa buybackne a vyzerá to, že hypomenieci možno budú chcieť trošičku počilovať. Tam ten úskar samozrejme je síce veľmi low, ale on vie presne limity toho hrdinu, ktoré potrebuje. Pán Likan, ale pozrite sa na pána Likana, toto je split push stratégia, ktorú tu teraz zvolili tým Radiant a spolu s tým katapultom a s tým Urzom, tam ten Likan bude pušovať veľmi, veľmi rýchlo, tam by si hypomenieci mali dávať celku pozor, porti tam už, ale pán Saberlight, ktorý potrebuje zdržať celý tento push, polka veže už ale je dole. Kari stále dole prežíva, stále má dole ten Aegis a myslím si, že ani ten Likan, čo tam naprotil naspäť, by to celé nemusel udržať, ale nakoniec tam príde ešte buyback od Dark Willow. Kari konečne stratil ten prvý Aegis, alebo ten jeho Aegis, ten prvý život som chcel samozrejme povedať. Až zále uvidíme, či sa im podarí ho zničiť aj druhýkrát, ten ešte tam nabehol do toho Bramble Maze-u a to bude hotovo. 22 kily teda predtým Radiant, veľmi pekný counterpush, ktorý tam predtým hodil ten Likan, ako musím ako uznať, že napriek tomu, že hypomenieci mali veľmi dobre rozohraný tento midgame, majú 11 lead, tak to možno ešte nebude zas tak úplne easy a budú si musieť dávať fakt ako dosť veľký pozor. Brewmaster sa dostal aspoň k nejakému tomu Vladimíru, že už tam majú v tých fajtoch aspoň nejakú tú auru navyše. Tu ale pozrite sa na Sabra, ten tu v invize chilluje a vidí tu momentálne aspoň linu. Už tam hodí aj účko do toho Spíra, move tam medzi tým ešte celý čas beží by the way. A myslím si, že tá lina tá sa z toho absolútne nemá ako zobudiť. Suicide boy, ten nejako sa dostalo jeho menu, prosím pekne, pretože tam bude ďalších 187 goldov, ktoré pôjdu tentokrát pre Saprima. Ten už má túto hru aspoň nejaké tie 4 perma agy, čo síce není nič úplne obrovské, ale ako určite mu to aj neuškodí. Už tam má dokonca dokončený aj nejaký ten Echo Saber, nielen na tie staty, ale nielen aby rýchlejšie mohol proste na začiatku ten Essence Shift trošku build-upovať. No a vyzerá to, že Hippos budú chcieť ísť ešte pušovať. Oni síce už nemajú ten Aegis samotný, ale aj tak by to pre nich malo byť celku jednoduché pušovanie teraz, aspoň kým sa tam všetci nespavnú. To už tam prišlo, ten Brewmaster, ten naportil, aby tam išiel pomôcť svojmu týmu, dostal ale veľmi pekný glimpsík. No a teraz, Mars, ten si bude musieť dať pozor, ten dostal úplne všetky disabli, ktoré len môže, Likan tam teraz nabíja, snažia sa zabiť Sableite, to sa im podarilo úplne jednoznačne, vypli ho tam Radianti a ten high ground defense pre Hippos nebude vôbec zas tak jednoduchý, move ešte dostal takisto pekný stunlock, Likan to vypleskal tiež a ja neviem, či toto bol úplne dobrý nápad od pána Huskara, tento tam síce pekne teraz tým Innerfirem všetko dal od seba, ale tam je moc damage-u a teraz sú tam panišovaní Hippos jeden za druhým, Sehny ešte bude následovať, to sú 4 killy za sebou.
pre Team Radiant. Já by som jako úplně teraz jako nepodceňoval ten Team Radiant, protože toto je jako fakt BO jednotka. A zatiaľ sa Hippos nepodarilo pušnúť ani tú vrchnú väžu. Tam síce ako pušli viac menej proste 80% tej celej väže, na tej spodnej strane takisto, ale ešte tá tier 3 nepadla. No a nám ide, majú viac menej úplne na tých istých HPčkách. No, na tých istých HPčkách práve tú svoju tier 3. Supreme teraz ale lúrkuje, snaží sa nájsť toho Likana, našiel ho úplne krásne, už tam beží aj move, už tam prichádza aj Saber, ale je tam takisto aj tá Lina, ktorá by to mohla otočiť do nikoho, ale nemá manu, nemá lagúnu, nemá nádej, pravdepodobne toho Likana už zachrániť. Ten nakoniec padá, 48 sekúnd tam bude chýbať move, s dokončeným Spirit Veslom tu skúsi ešte tú Linu vyhnať čo najďalej, no ale kluci, tam nakoniec zabili Sabra, Supreme tu netrafil síce tú Miresku, ale môže pokračovať ďalej stakovať toho svojho Slarka. Má teraz Midasku, ktorú by si možno chcel rád využiť, no ale chudák Yukio, ten dostane ešte pekný glimpse naspäť, chcel ešte odportiť preč, ale užiaľ, ten Pounce už tentokrát ruší port. A vyzerá to, že Hippos, jakmile sú mimo toho high groundu týmu Radiant, tak už ako to vyzerá zase jednoznačne na ich stranu, ale ten high ground defense minulý, ten im ako absolútne nevyšiel, teraz zasa znova Oracle chcel aspoň devarnúť, to sa mu síce podarilo, no ale tu už bohužiaľ nemá nádej na prežitie. Dám vám to tam na netvor tej 20. minúte, samozrejme, pretože som trošku zabudol, ale táto hra bola tak tučná na killy, že som sa ani pomaly nezastavil s tou hubou a 32 ku 13, XPčka, niečo okolo iba nejakých tých 6000, čo není úplne zase taký obrovský rozdiel v 20. minúte. Vim probability graph, ten tam trošku klesol, ale aj tak je to 93% pre Hippomaniaco momentálne. Radianti musia byť teraz zalezení v báze, síce už tá Lina má dokonca aj ten Netherlands, má takisto aj tie Euly, takže proste ten range na ten jej burst damage je celku veľký, môže sa tam držať celku veľký distance, aby ju nemohli kľúci z Hippos rozbehnúť tak jednoducho, no ale tam si myslím, že Hippos ako nemôžu teraz úplne tak jednoducho proste nabehnúť na ten high ground, minule na to zaplatili 4 smrťami a myslím si, že teraz si možno budú čakať na to, kým sa spavne ten samotný Roshan, tomu začne, alebo skončí random až za minútku, takže ešte majú kľúci celku veľký čas. Karima skoro dokončený, by the way, celý Solar Crest, ešte mu tam chýba nejakých tých 1500 goldov momentálne, aby dofarmil. Ale už má aspoň level 15, už tam má ešte ďalšiu Burning Spear DPS. Tam fakt ako budú štípať tie jeho autoataky úplne neskutočne, takisto aj rýchlejšie zabije toho Roshana samotného. Supreme to dostal minimálne už ďalšiemu aj tomu Diffuzalovi, teda že to fakt ako bude chcieť vytryhardiť ešte poriadne, ale medzi tým tu možno budeme mať jeden z rozhodujúcich teamfightov, Suicideboy bude vypnutý mufom, tam ale vzadu je práve fokusovaný Sehny, ten dostane dokonca aj lagúnu, ale uvidíme, či pomocou toho Brusplitu sa im podarí zabiť minimálny Kariho, ten sa tam vypol, tým účkom sa tam vyhol, minimálne aspoň tomu účku, ale už tam je Spirit Vessel dostávaný aj u Radiantu, ale tento stuník, čo tam teraz prišiel od pána Mufa, tak ten bol krásny. Ďalší Spirit Vessel použitý, ten by mohol znamenať ešte double kill pre tú samotnú Dark Willow. A je to stále lepší trade, by som povedal, pre Team Radiant, napriek tomu, že tam príde ten Spirit Breaker, ktorý sa buybackne naspäť a bude utekať cez celú mapu, tak ten jeden jediný Spirit Vessel, ktorý tam má dostávaný práve tá Dark Willow, ten proste bude úplne jednoducho kantrovať toho Huskara, ktorý sa nebude regeniť ani trošku. Teraz ale Supreme tu čaká, on vie, že ho tam momentálne není vidieť, pretože predsa len tam nemajú ten Vision, mu sa tu ale zastavil. Ďakujem neskutočne Gabči, že mi tu hodila ešte Melon, aby som samozrejme bol fresh a pripravený komentovať ďalej. Môžem mu aspoň pri tej čakačke na Roshana aspoň jeden zlábnuť, to bude úplne najideálnejšie, boys. Ja ho neviem napichnúť, ale takto. Hmm.
Smoke popnutý teraz, ale od Radiantov tam by chceli možno Hippos potrápiť tom rošpite, príde tam pekný Bramble Maze, ktorý viac menej zastrnul ho troch hrdinov, do toho prišiel Fear na dvoch, Saber tam bude musieť vymyslieť nejakú defenzívnu arenu, pretože toto nevyzerá vôbec dobre, ale tam je prvý hodený nádherný Static Storm, vypnutý Yukio spolu so Suicide Boyom a tentokrát ten Spirit Vessel neznamená ani jeden kill, Mireska padá tiež, no a Supreme si bere Monster Kill a Double Kill do toho. Tento pokus ten možno bude finálne už stáť Radiantov túto celú hru, pretože to skúsili, ale absolútne im tento engage nevyšiel. Kari si zobral už ten Aegis, chýba mu tam viac menej ešte 3 kilo, aby mal hotový celý ten Solar Crest, ale nemá tam stále ani náznak toho BKBčka. On samozrejme už tam má proste fakt skoro celý ten Solar Crest dostávaný, takže nemá tu prečo úplne teraz stávať. Ale hneď potom by to ako malo určite prísť. Supreme to nielen, že už má to svoje 10 sekundové BK body fusky Saber, ale takisto aj cheese ešte v inventári, aby toho nebolo málo, 10 permágy a myslím si, že teraz už konečne Hippos môžu zvládnuť, zničiť aspoň tú tier 3, tá zase drží na tých 20% a ešte neumiera, ale Kari sa tam teraz vláti, aby tam hodil ešte ten jeden jediný hit, ten ho pravdepodobne bude stať život, ale nakoniec on bude stať hovno a nie život, pretože tam prišiel ten Magic Resi do toho orakla, ktorý viac menej zakránil Kariho, aby aspoň ten jeden život si udržal. No a kľudci to tam bohužiaľ teraz nie úplne dobre nezvládli. Supreme teraz v tom BKBčku bude brať jeden stát za druhým, bere dokonca Godlike, ale Yukio ten tradol minimálne aspoň kill na Mufovi, ten bude potom buybacku viac menej ešte 70 sekúnd mŕtvy. Likan za to teraz ale rozbehol, bude skúsiť ešte fightiť Sehnyho, vypol, skúsi sa ešte rozbehnúť do Saberlighta, ten ale mu ujde pekne z tej arény. BKBčko je tam na tom Likanovi hotové, takže ten sa bude snažiť celku tučným damageom tam niečo zabiť, ale tu je ready Kari, aby tam zničil chudáka Likana, ten skúsi odísť preč, ale Supreme ten si tu bere jeden kill za druhým. 120 stolen agility momentálne a myslím, že už tam nebude zastavovať ani náhodou. Tam Saber dokonca ešte blinkol agresívne, aby tam tú Miresku viac menej hodil k jeho týmu, ale už to stačiť nebude. Saber padá, tier 3 spodná takisto, ale Kari sa ešte do všetkých otočí, tam nakoniec ten Aegis padá, Sehnyho tam prišiel ešte druhým životom, ale tam nepríde teraz ešte Glimpse, nakoniec tam ten Glimpse príde a myslím, že Supreme môže pokračovať ešte ďalej v stolovaní ďalšej agility. 129 agility momentálne a ešte Suicide Boy, ten už bude ten finálny, 5 targetov, finally umieral týmu Radiant, takisto aj s Raxami a Hippomaniacov, to ako stálo podľa mňa celku veľa síl, ale nakoniec konečne zbortili tú bázu týmu Radiant, týmu Alinesa, neviem, jak sa teraz volajú rýchlo, ale to zase tak extrémne úplne podstatné nie je. Dva Raxy už sú dole, ten Solar Crest, ten tam vždycky ešte busne toho Slarka, aby to tam mohol trhať o trošičku rýchlejšie s tými 141 agilitami, ktoré tam má momentálne astolovaný plus 16, ktoré má perma, tam fakt ako trhajú neskutočne. Teraz si počkaj ešte na ten Glimpse, na toho Suicide Boya, pekný Glimpse inak hneď potom ako sa spavnul, aby ho vrátil viac na tú pozíciu, kde umrel, ale nakoniec tam Likan prišiel teraz BKBčkom, skúsi to ešte celé prežívať, ale tam nemá nádej, nemá nič, nemá čo spraviť, jediná tá lina, čo tam ostáva samotná, dostane ešte dipusky, možno si dá nejaké tie euly, ale tam už prichádza to GG, po 49 kiloch, po 27 necelých minútach to Hippomanieci dokázali a vyhrávajú ďalšiu BO jednotku. A ja som sa aspoň trošku rozhovoril minimálne v tejto hre. Na to, že to bolo 27 minút, tak tyhle mi prišlo, že som kecal viac ako v iných tyhle 50 minútových hrách, boys. Áno. Ja som dostal rozkaz, boys, že musím žrať melón, takže tu máte tú tabuľku tej minulej hry. Ja idem ešte na rýchlovku pozrieť, prosím pekne. Na rýchlovku idem akurát pozrieť. To je nejaké bugle akry. Ono je to bugle tamto spodné, neviem úplne prečo, ale ten last sub je tam bugle, ja to potom skontrolujem, ale to není zase tak úplne podstatné. Veľmi pekne zahrané ale od Hippomaniacov, videli ste taký ten ich zase, by som povedal, komfortný draft, na ktorom sa nám ukazujú furt. Kario Huskar, to je proste klasika, ktorá si nevymre nikdy. A páčil sa mi celkovo ten Inner Fire, ktorý tam veľmi skoro proste skilloval proti tej line, aby jej trošičku takisto proste zhoršil ten laning phase, ktorý ona má jednoznačne lepší ako ten Huskar. No a kľúci to teda nakoniec zvládli, ešte im chýbajú dve hry vyhrať. Dve hry už im chýbajú vyhrať, aby sa dostali do toho zajtrajšieho štvrťfinále. 46 betov na Hippos, vám tam samozrejme odozdávam.
spokojne.